Počas nočnej služby ma navštívili traja zákazníci. Volám sa Michal a už 15 rokov pracujem v malom non-stop obchode na okraji mesta. Chcem sa s vami podeliť o príbeh, ktorý sa mi stal. Každú noc sedím za pokladňou a predávam alkohol, cigarety, instantné jedlá, podivným existenciám, ktoré nočná ulica vyplaví. Väčšinou sú to feťáci a alkoholici, ktorí si kupujú lacný chlast. Áno, možno by som sa mal báť, že ma niekto prepadne, len moje telo už je zničené. Kĺby ma bolia, plúca sú plné hnusu z rokov fajčenia a občas ma pichne pri srdci. Takže už mi na tom nezáleží. Aj keby ma niekto okradol, čo na tom? Vyzeralo to na pokojnú službu, až kým neprišiel prvý zákazník. Bola 1 hodina aj 12 minút. Počul som zazvoniť zvonček, no hlavu som nedvihol. Oprel som sa o pult a zahľadil sa do prázdna. Asi sa tomu hovorí disociácia alebo niečo podobné. Robil som to dosť často. Po chvíli mi po krku prešiel chlad. Striaslo ma. Zdvihol som hlavu a uvidel som ho. Muž bol vysoký, vyziabnutý v čiernom plášti. Oči nemal, len čierne prázdno. Položil na pult fľašku mlieka. Zostal som zarazený s otvorenými ústami. Chvíľu sme sa na seba pozerali, teda ja som sa díval na miesto, kde by mal mať oči. Pomyslel som si, že si ulieta na nejakých kostýmoch, ale ako by sa toto dalo napodobniť. Po chvíli som sa spýtal: Pane, čo máte s očami? Je to nejaký trik? Muž tam len nehybne stál. Neodpovedal. Tak to bude euro 79, povedal som. Podal mi presnú sumu. Michal, čo si myslíš o smrti? Spýtal sa hlasom, ktorý bol súčasne tichý aj ohlušujúci. Prehotol som. V tom ma pichlo pri srdci. Chytil som sa za hruď. Ale tak rýchlo, ako bolesť prišla, tak aj odišla. Pomyslel som si, že najlepšie by bolo mu odpovedať. Nemal som z toho muža vôbec dobrý pocit. Je nevyhnutná, možno oslobodzujúca, povedal som. Prikývol. Čo skoro uvidíš, či máš pravdu. Zamrzol som. Počkať, ako viete moje meno? Než som sa stihol opýtať, zmizol. Dvere sa ani neotvorili. Zostal som tam stáť. Čo povedal? Čo skoro uvidíš? To sa chce ešte vrátiť? A v hlave mi bežalo 1000 myšlienok. Čo to do pekla malo znamenať? Vystresovaný z toho celého som pokračoval v službe. Kontroloval a dokladal produkty a tovar. Keď odbola 2 hodina ráno, prišlo mi divné, že nikto nechodí. Zvyčajne tu už boli stáli zákazníci, ktorí chodia každú noc. O 3:00 prišiel druhý zákazník. Mal oblek. No pod ním som videl niečo, čo sa hýbalo. Krútilo. Dýchalo. Oči mal uhlíkovo čierne, ale v ich hĺbke blabotali drobné ohníky. Vzal si čokoládu a položil ju na pult. Euro 29. Zamrmral som. Usmiel sa a odhalil dokonalé mramorovo biele zuby. Michal, myslíš si, že život má zmysel? Zhlboka som sa nadýchol. Čo sa tu kurva dneska deje? Prečo sem chodia takíto ľudia? Muž mi naháňal ešte väčšiu hrôzu než ten predtým. Nemal som na výber, iba mu odpovedať. Nie, ale my ho hľadáme, pretože inak by sme sa zbláznili. Zasmial sa. Dlho, hrozivo. Dobrá odpoveď. Ale pravda
je horšia. Zaplatil a vyšiel von, pričom vzduch okolo neho sa zvíjal ako v horúčave. Niečo tu nehralo. Vytiahol som telefón a zavolal na políciu. Nikto nezdvíhal. Skúsil som to znova a ozval sa mi ženský hlas. Ľutujeme. Telefonáty sú povolené len pre živých. A zložila. Ostal som ako prikovaný k zemi. Pre živých? Toto je nejaký žart? Okamžite som vyšiel pred obchod. Ako náhle som otvoril dvere, všetko naokolo zmizlo. Zistil som, že nič okolo obchodu neexistuje. Iba prázdnota. Ako by môj obchod plával na ostrove uprostred absolútnej ničoty. V diaľke som uvidel niečo lietať. Spravil som pár krokov a priblížil som sa k okraju cesty. Prižmúril som oči. Boli to ľudia. Vychudnutí, bez dôch. Len hlavy, ruky a trupy. Lietali tam v nekonečnom kruhu. A ten zvuk, ktorý vydávali, mi prechádzal až do základov môjho tela. Rozbolela ma hlava. Skoro som odpadol. Spadol som na kolená a vyvrátil obsah žalúdka. Odplazil som sa naspäť do obchodu a ako náhle som vošiel dnu, bolenie hlavy prestalo. Cítil som sa lepšie. Sadol som si na zem, v regáli som začal nekontrolovateľne plakať. Čo sa mi to deje? Prečo som tu? Takto som sedel približne 1 hodinu v utrpení z neznámeho, s hrôzostrašnými myšlienkami, že tu zostanem na veky. Ďalšiu hodinu som iba ležal. Pozeral hore na strop. Prichádzal som si v mysli svojim životom, každú chvíľu, každú sekundu. Od prvej návštevy školy, od prvú lásku, až po dnešok. Spýtoval som sa sám seba, či to bol dobrý život. Či som žil, ako som chcel, ale vnútri som cítil iba prázdnotu a premrhané roky. Tesne pred koncom mojej smeny prišiel posledný zákazník. Postavil som sa. Bol vysoký, oblečený v jednoduchej bielej košeli. Vzal si fľašu vody a postavil sa pred pult. Vôbec na mňa nereagoval, len čakal, kedy ho niekto obslúži. Pomaly som sa priblížil k pultu. 99 centov, povedal som trasúcimi sa rukami. Usmiel sa a položil presne toľko peňazí na pult. Michal, čo si myslíš o odpustení? Chvíľu som mlčal. Potom som vzdychol. Je ťažké odpustiť sebe a iným. Možno je to nevyhnutné, aby sme mohli odísť v pokoji. Jemne prikýval. Dnes odídeš. Si pripravený? Pozrel som sa na hodiny vedľa mňa. 6:00. Moja smena skončila. Pripravený na čo? Spýtal som sa. Neodpovedal. Len poklepal prstami na monitor vedľa mňa. Otočil som sa na monitor. Bol tam video záznam z mojej služby. 1 hodina a 10 minút. Stal som tam, za pultom. Potom som si chytil hruď a spadol v bolestiach na zem. Cítil som, ako mi srdce vynecháva úder. Svet sa zahmlil. Kľakol som si na kolená. Posledné, čo som videl, boli 3 siluety stojace pri dverách. Čakali. Zašepkal som. Ja nie som pripravený. Zrazu som sa zobudil v nemocnici. Napojený na prístroje. Vedľa mňa bola zdravotná sestra. Zakričala na doktora, že som sa prebral. Doktor prišiel a povedal.
Máte veľké šťastie. Našli vás včas a zavolali sanitku. Pár minút dlhšie a nedalo by sa mu pomôcť. Bol som dezorientovaný. Pomaly som otočil hlavu k doktorovi a povedal: Myslím, že som stretol smrť, diabla a Boha. Ďakujem veľmi krásne, že ste to dopočúvali až doteraz. Ak sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, odber. A ak sa vám niečo nepáčilo, kľudne konštruktívnu kritiku do komentáru, aby som sa mohol zlepšovať. Takže ďakujem veľmi pekne. Dovidenia.